Začínali sme ako školské družstvo, myslím družstvo školy ako takej. To znamená, boli tam v prvom rade žiaci z Holickej, tí, ktorí sa tam prihlásili, ktorí chceli v basketbalovom kružku pracovať. Postupne sme začali budovať družstvo, pretože všetci sme mali ambíciu vrátane trénera a hráčov, že chceme hrať basketbal. Už zo začiatku bola vízia taká, akože stretávať sa a zahrať si basketbal. Neskôr sme ju ožili o veci, ktoré sme začali od hráčov vyžadovať, aby plnili. V prvom rade tam bola dochádzka, to znamená, hráči museli prísť na tréningy, ktoré boli vopred stanovené, museli byť pripravení na tie tréningy, to znamená mať so sebou oblečenie, obutie a byť na tréning pripravení mentálne aj fyzicky. Neskôr sme potom začali vyžadovať najmä v tých ďalších rokoch od družstiev aj nejaké výkony. Chceli sme, aby sa snažili byť lepšie ako súper, aby sme postupne sa dočkali aj toho, že s nejakým súperom vyhráme. Postupom času sa to darilo, úroveň družstva stúpala, kvalita tiež a postupom času sme sa dostávali do špice slovenských mládežníckych družstiev, kde sme v posledných 40 rokov zotrvali stále, až do dnešných časov. Zmenila sa najmä v tom, že získali sme lepší materiál, získali sme mnoho kvalitných hráčov a z tých kvalitných mládežníckych hráčov sme vychovali reprezentantov Slovenska, ukázali v Bratislave, ale aj na celom Slovensku, čo je to BSC Bratislava, čo nás motivovalo k tomu, aby sme neustále zlepšovali svoju výkonnosť a držali sa neustále na špici slovenského mládežníckeho basketbalu. Za prvé, nesťažujme sa na nič, ani na podmienky, ani na hráčov, ani na niečo iné. Jediné, čo je treba robiť, je tvrdo makať.